Vítajte v ďalšej epizóde nášho Liptovcastu, podcastu, v ktorom spoznávame zaujímavých a šikovných ľudí z Liptova. Mojimi dnešnými hostiami sú Dominik Šándor a Matej Háriň, ktorí tak trochu organizujú veľmi zaujímavé podujatie, ktoré sa bude konať v Ružomberku už tento október. Podujatie nesie názov Sapart. Ahojte chlapci, vítajte v našom podcaste. Ahojte. Ahojte, ďakujeme za pozvanie. No som rada, že ste prišli a že teda idete nám trošku predstaviť toto podujatie, ktoré je veľmi iné ako možno podujatie, na ktoré sme v Ružomberku zvyknutí a možno aj na Liptove. Je to podujatie, ktoré spája vedu s umením. Možno ešte predtým, ako sa dostaneme k nejakej takej hlavnej myšlienke, o čom toto podujatie je, tak mi skúste povedať, prečo ste sa rozhodli, že budete organizovať podujatie v Ružomberku. Prečo chcete podporiť to umenie, alebo teda tú kultúru v Ružomberku? Tak hlavne chceme tu niečo priniesť, niečo nové, možno niečo zaujímavé. Máme radi kultúru a samozrejme v Ružomberku je tu tak trochu prázdnejšie a chceme tu aj našimi takými malými krokmi pomôcť možno k vybudovaniu niečoho zaujímavého alebo aspoň minimálne priniesť niečo, tú kultúru a tak ďalej. A podujatie sa volá Sapart. Čo znamená tento názov Sapart? Tak Sapart je taká skratka, alebo respektíve spojenie dvoch slov, a to je sapiencia, teda múdrosť, a art ako umenie. A kto vymýšľal tento názov? To vymyslela Iveta, spoluorganizátorka. Áno, čiže jej vďačím za tento Trvalo to dlho? Lebo viem si predstaviť, že ľudia možno úplne nerozumejú, že čo je to ten Sapart, že to možno pochádza z tej latinčiny alebo z nejakého toho jazyka pradávneho. Že máte pocit, že ľudia vedia, že čo to je? Alebo sa stretávate skôr, že vysvetli mi to? Niektorí vedia a niektorí presne sa pýtajú, že ale prečo, čo to je, a to je dobré, pretože presne môžu prísť k nejakému poznaniu aj skrz ten názov, pretože vlastne naše motto alebo náš celkový cieľ, ktorý chceme priniesť, je poznanie skrz umenie. Možno môžeš ty povedať niečo k tomuto? Áno, vlastne hlavný motív alebo hlavná myšlienka. Teda, aj ako si spomenula na začiatku, že je to také prepájanie tej vedy s umením, tak trošku sa nám to posunulo aj v rámci našej nejakej koncepcie a toho chápania celkového, a teda preto je tá hlavná myšlienka teraz umením k hlbšiemu poznaniu, čo vlastne chceme pri ľuďoch vyvolať, pri návštevníkoch pocit, že v umení sa vedia niečo naučiť, že umenie neslúži ako nejaký doplnkový prvok k vede napríklad, ale že je to niečo zaujímavé samo o sebe, aj vďaka čomu sa vieme učiť nejaké nové veci, nejaké nové poznatky nadobúdať, že to nie je len niečo estetické, čo môžeme vnímať, ja neviem, zrakom, sluchom, takže... Nejaký taký partnerský vzťah medzi umením a vedou, a ono tu presne ide aj o to, že tá veda niekedy je dávaná na ten vyšší piedestal a my chceme práve že ukázať, že aj cez to umenie sa niečo vieme dozvedieť, niečo naučiť, niečo zistiť, čo je pre náš život bude podstatné možno potom, čiže to je ten cieľ, ktorý chceme dosiahnuť. A akou formou chcete prepájať vedu s umením, aby to bolo pre tých návštevníkov možno tak trochu atraktívne, prínosné alebo obohacujúce? Tak, takým grom alebo najhlavnejšia vec v tomto podujatí bude multimediálna inštalácia od umelca Matúša Astraba, ktorá nesie názov Pod povrchom, a teda ten povrch, alebo môžeme si to vnímať kľudne aj metaforicky, čiže pod povrchom to poznanie niekedy je aj pod tým povrchom, a tematika bude sa to týkať permakultúry pôdy, čiže teda návštevník môže uvidieť, že čo sa všetko odohráva pod povrchom, pod zemou. Takže majú sa na čo tešiť naši návštevníci. No, viem si predstaviť, že to je celkom aj možno zložitá téma pre bežného návštevníka. Skúste nám približiť toto podujatie. Bude sa konať 18. októbra 2024. Bude trvať 1 deň. A na čo sa môžu návštevníci tešiť? Sú tam nejaké prednášky, workshopy, diskusie? Tak skúste. Tak práve ako Dominik spomenul, teda túto inštaláciu pod povrchom, tak hlavné 2 body tohto podujatia sú teda táto inštalácia pod povrchom, ktorá možno pre také lepšie predstavenie je to multimediálna inštalácia, ako si povedal, ktorá má formu
ako to nazveš? Vizualizácia alebo animácie. Áno, je to taká animácia, vizualizácia, ktorá bude prebiehať na 2 projekčných plátnach, ktoré vlastne pôjdu oproti sebe a budú zastrešené takým, nazvime to stanom a vlastne to bude taký tunel, ktorý má byť hlavný bod vlastne aj vstupu do toho parku Hiroša, kedy návštevníci budú viac menej nie, že musieť, ale bude to super, ak sa im podarí vojsť práve z tejto strany do toho parku Hiroša na naše podujatie, pretože prejdú vlastne tou inštaláciou, tým tunelom pod povrchom, kde vlastne a bude to sprevádzané aj samozrejme hudbou, lebo druhý bod programu je vlastne koncert Dominikovho bývalého spolukapelníka Mária Jenča. Môžeš povedať o Máriovi Jenčovi? Tam vznikol nápad vlastne prepojiť Matúšovú inštaláciu pod povrchom aj hudobne, aby vlastne tá inštalácia mala taký nový rozmer, a preto tak multimediálne. Čiže tam ten prvotný koncept bol vlastne to a potom sme sa dohodli vlastne, že či nezahraje aj koncert, no a dohodli sme sa, že áno. Jeho pseudonym je Jeseň, volá sa Mário Jenčo a celkovo aj koncepčne jeho hudba sedí, má ten presah toho možno ekologického aktivizmu, keďže tá jeseň sa aj v rámci klimatických zmien sa vytráca ako ročné obdobie, tak on práve preto tak apeluje na to, že aby sme robili niečo, aby sme vlastne zachránili tú našu planetu, aby tá jeseň ostala. Čiže preto sa nám to zdalo aj veľmi zaujímavé spojiť to dokopy. Takže tieto sú také naše 2 nosné body toho celého podujatia. Ale súčasťou budú aj teda diskusie, workshopy. Môžete už prezradiť, kto bude súčasťou? Alebo ešte nemáte úplne predstavu? Môžeme áno, aj. Môžeme. Áno, aj. A nie sú všetky ešte workshopy na 100% potvrdené. Hlavne aj pre nás je to niekedy taká zaujímavá výzva nájsť presne ten správny presah, že možno by sme aj vedeli o niekom, ale aby to aj konceptuálne zapadalo do toho eventu. Znova sme chceli prepojiť teda to umenie aj možno s tou vedou, lebo je to nejaký taký myšlienkový experiment, práve ten workshop, aby sa to kritické myslenie rozvíjalo nejako. Tak preto sme oslovili aj Galériu Ľudovita Fulu na spoluprácu aj s naším speakerom. A tam už viacej vám ukážu oni. Čiže len ten koncept, aby vlastne skrz nejaké umelecké diela alebo skrz to umenie, či sa dokážeme nejako naučiť kriticky rozmýšľať. A budete spolupracovať aj s nejakými lokálnymi umelcami alebo tvorcami? Matúš Astrab je pôvodom z Oravy, takže v podstate lokálnejšie, za kopcom. A študoval v Ružomberku na škole užitkového výtvarníctva, takže... Áno, takže určite. A chceme spolupracovať určite aj s lokálnymi, či už umelcami aj do budúcna. Črta sa aj ďalšia inštalácia, tiež s lokálnym umelcom, alebo teda umelkyňou. To tiež ešte v procese riešenia, ale samozrejme chceme takto podporiť hlavne aj či už umelcov, či už učiteľov, vedcov, školy, všetky inštitúcie možno nejakým spôsobom prepojiť alebo ich angažovať do toho. Ako ste vyberali tie konkrétne témy alebo tú konkrétnu koncepciu? Máte vy k umeniu a k vede blízko, alebo vám niekto v tom radil? Vy ste samozrejme partia viacerých ľudí, a nie ste len 2, ale ste 11, pokiaľ aspoň v rámci toho OZ-ka, k tomu sa ešte dostaneme. Ale teda to bola nejaká spolupráca, že takto by to mohlo vyzerať, lebo viem si predstaviť, že to nie je úplne jednoduchá téma. A že ako to, či myslíte na toho návštevníka, ktorý príde, že či tomu bude rozumieť, že ako ste to vyberali, či ste sa pozerali aj na ňo, alebo skôr možno na to umenie a vedu samotné? Tam je to presne znova aj. Má to byť presne aj pre návštevníkov, ktorí majú blízko aj k umeniu, ale zároveň aj nie, lebo my chceme vlastne dostať aj takýchto ľudí, ktorí bežne sa nezamýšľajú doma nad poznaním v umení. Aj takýchto chceme dostať a ukázať im, že naozaj sa môžu niečo naučiť, dozvedieť skrz to umenie. Takže aj týchto chceme. Super. A na čom chcete stávať toto podujatie? Že čo bude také gro toho celého? Asi najskôr tá inštalácia s tým koncertom a vlastne tá vizuálna reprezentácia a preto stále pracujeme aj na tom, aby sme tam možno vedeli ešte zakomponovať nejakých iných umelcov, aby tam bolo toho viacej. Za mňa, akože moja ideálna predstava by bola, že aby tam bolo toho
viac, ak by sme ešte vedeli nájsť alebo stretnúť sa s nejakými zaujímavými umelcami, ktorí sú odtiaľto a aby tam mohli hlavne oni ukázať svoju prácu. Nie preto, aby sme tam my nahnali čo najviac nejakých účinkujúcich, ale práve preto, aby mali možnosť z toho svojho kúska nejakého seba alebo svojho umenia to prezentovať ďalej. Vznikla tam presne aj taký nápad možno, že zapojiť aj školy do podujatia nejakým spôsobom, zatiaľ tiež to ešte na tom pracujeme, ale takýmto spôsobom áno, že napríklad, ja neviem, umelcov, ktorí budú chcieť niečo, buď aj nakresliť, alebo takto, tak kľudne sa môžu zúčastniť a dokonca črtá sa nám aj workshop maľovania, takže tam bude čo robiť. To bola presne moja ďalšia otázka, že či plánujete nejaké sprievodné aktivity v rámci toho. Predsa viem si predstaviť, že aj pre to dieťa, pre tie deti možno prilákať ich tomu umeniu, k tej vede, že či niečo také plánujete, hravé možno. Áno, máme tam aj, ako som spomínal, alebo neviem, či sme sa k tomu dostali, ale ako v rámci organizácie sme rozdelili na také segmenty, tak sú tam členovia tímu, ktorí presne toto majú na starosti, majú s tým skúsenosti, že napríklad pracujú v školstve alebo majú k takýmto vecam blízko, že sú tvoriví, hraví taktiež nejakým spôsobom, takže pripravujeme nejaké aktivity, ktoré budú zaujímavé aj pre tie deti napríklad, alebo aj nemusia to byť vyslovene len deti, možno keď nejakí rodičia s deťmi, že to bude také interaktívne, že aby to nebolo len tak, že dobre, prejdem cez tunel, wow, zaujímavé, hudba, super, a to je celé, hej, že aby to naozaj bolo také. Hlavne staviame aj na tom, ako si sa ty dobre opýtala, že či to akože myslíme aj na toho návštevníka, tak pravda, že myslíme na to, čo by bolo aj pre nás zaujímavé, ale čo by bolo zaujímavé aj keby sme sa my ocitli v koži toho návštevníka, čo by sme možno my chceli vidieť na takomto podujatí. No akú máte víziu, pre koho je určené toto podujatie? Ja by som povedal pre všetkých, ale ono to bude rozdelené samozrejme do obeda, budú segmenty pre stredné školy a vysoké školy, bude workshop zameraný aj pre deti, aj pre mladšie deti, takže samozrejme aj pre mladších a potom po obede bude vlastne segment programu zameraný aj pre širšiu verejnosť a teda aj pre dospelých, aj pre mladých dospelých, starších dospelých. Čiže každý si nájde to svoje. Každý, áno. A to dúfame, že každý tam príde a uvidí si alebo odniesie si to svoje z tohto. Vy ste už spomínali, že teda podujatie sa bude konať v Hirošovom parku v Ružomberku. Bolo ťažké nájsť miesto, kde sa bude podujatie konať, alebo ste mali nejaké iné lokality? Ako ste rozmýšľali pri tom? To je akože zaujímavá vec kvôli tomu, že my sme to chceli mať vo vnútri na začiatku, lebo nemalo to byť podujatie takého veľkého rázu. Nechcem povedať veľkého, ale proste jednoducho, keď je to v parku, tak bude to trošku aj väčšie, aj tá inštalácia bude trošku väčšia. Na začiatku sme rozmýšľali presne, že buď v nejakej kaviarni to dať, alebo v priestoroch, nejakých uzavretých priestoroch menších, čiže iba takéto menšie zmýšľanie a potom čím ďalej sme toho tam pridávali, tým viacej sa nám to nazbieralo a rozmýšľam, že kde to dať, tak ten park nás hneď oslovil, lebo je to krásny park. Je to blízko centra mesta, čiže aj tí ľudia si vedia či už oddychnúť, či už prísť, pozrieť sa, neviem, doniesť tam deti a je tam toho veľa. Čiže preto aj to je taká zaujímavá lokalita na toto podujatie. Rozmýšľam práve, že ako si predstaviť túto koncepciu a možno ako si ju vie návštevník, ktorý by chcel prísť na toto podujatie predstaviť. Že budú tam nejaké, stánky na občerstvenie alebo nejaké oddychové zóny, alebo ako si to máme predstaviť? Predsa akože myšlienka je to super, ale či máte už aj vy nejakú víziu o tom, ako to bude vyzerať a ako možno viete tých ľudí prilákať nielen na tú myšlienku, ale aj na to prostredie? Tak riešime aj takýto gastrosegment, keďže je to dôležité na nejakom podujatí, to nesmie chýbať. Máme také potenciálne spolupráce načrtnuté a teda presne to vnímame z takého súdku, že možno človek si tam rád dá nejakú kávu alebo nejaký teplý nápoj práve tým, že už to bude v tom októbri. Budeme dúfať, že nám počasie vydrží. A určite aj nejaké občerstvenie, že naozaj sa nám podarilo nadviazať nejaké zaujímavé spolupráce, len ako keby, nechceme asi o tom ešte hovoriť, kým to nie je, že na 100% a teda naozaj aj... Ale ak to teda vidieť, tak majú sa návštevníci čo tešiť, na čo tešiť, kvôli tomu, že v tých stánkoch chceme mať ešte dokonca v jednom aj presah toho umenia tiež. Aha. Čiže budú si môcť niečo aj kúpiť? Na tom ešte pracujeme, uvidíme. Možno aj áno, ak sa podarí. Tak preto, aby to nebolo len tak, že neviem,
aby tam nebola len, dajme tomu, káva, hej, a aby to bolo trošku aj klobáska. Ale aj klobáska. Alebo respektíve tiež je to také, že ako sme sa bavili aj o tej koncepcii, že aby to nejako celé dávalo zmysel dokopy, tak možno by bolo jednoduchšie zohnať nejaký stánok s nejakou cigánskou a s nejakými zemiakovými plackami, ale nie je to, že by sme to nechceli, alebo že by sme to nemali radi takéto veci, ale že aby to bolo možno niečo také, čo sa bude viacej tak hodiť do takého toho moderného a toho uvedomenia si toho umenia, že tak proste poprepájať. Že aj nad jedlom treba premýšľať. Áno, hej. Tak nielen si ho užiť, ale aj spoznať niečo nové možno. Presne. Napríklad ekologický charakter tohto podujatia máte vymyslený? Že bude tam niečo ekologické? Ja neviem, separovanie, áno. Alebo rôzne iné veci, ktoré možno nie sú úplne bežné na podujatiach. Určite rozmýšľame nad tým toto podujatie určite spraviť ekologicky, keďže aj ten presah tam je. Akože okrajovo sa táto téma dotýka priamo ekológie, takže áno, tiež je to uprostred riešenia, čiže ale áno, chceme to spraviť čo najekologickejšie, ako sa to len dá. A to je výzva, podľa mňa. A to je práve také maličkosti, že začneš od pohárika na kávu so sebou, že či to môže byť vlastne v tomto poháriku alebo nie, lebo nemôžeš asi hlásať nejakú ekológiu a potom spravíš niečo, čo ide úplne proti tomu, takže niekedy aj toto sú témy našich stretnutí, že vieme pol hodinu rozoberať, že dobré, ale toto teraz tam asi úplne nemôžeme dať, lebo to proste človek to zle zoseparuje a už potom zle, hej, takže... Je to tak, že sú tam nejaké asi prísne kritériá, ale sme v meste a už by to mal byť štandard, si myslím. Áno. Mali sme tu už aj hostí, ktorí hovorili, že už aj v obciach alebo v dedinách sa snažia ľudí učiť takému ekologickému zmýšľaniu, že to je ťažká cesta, ale dá sa to. Takže možno keď niekto začne, tak jednoducho to bude možno fungovať. Ja, určite, akože ak sa ľudia naučia či už len separovať alebo používať neviem, ekologickejšie materiály, tak ako tá cesta je pekná a už keď sa to človek naučí, tak už neprestane. Akože môžem to aj za nás hovoriť. Možno. Tie návyky sa budujú a možno pre niekoho je to jednoduchšie nadobudnúť nejaký nový návyk, možno aj generačne, že nie je to také jednoduché pre každého. Ale akože úplne okrajovo mne sa páči toto zálohovanie plastových fliaš, čo sa nejako na Slovensku teraz za posledné roky objavilo. To si asi jeden z mála. Akože, nie, že páči sa mi to len v takom veľmi plitkom slova zmysle, že to tých ľudí núti, že namiesto toho, aby to hodil hoci kde, tak proste si to odkladá a potom to ide dať naspäť, lebo vie, že za to má proste lacnejší nákup, hej, takže že už len keď takto musíš ísť na človeka. My sme to robili aj predtým, že sme to separovali a toto je taká cesta, že tak máš niečo z toho, aspoň nejaký benefit. Áno, cez tie peniažky sa väčšinou lepšie asi organizuje ľudí. Áno. Možno pri tom učení ešte by som podotkol hlavne aj tým, že chceme robiť toto podujatie, tak my chceme vlastne aj tých ľudí naučiť nejakým spôsobom navštevovať alebo vyhľadávať tú kultúru, vyhľadávať nejaké podujatia, lebo deje sa tu toho veľa v Ružomberku, si myslím, ale nie vždy sa to dostane k správnym ľuďom. Napríklad, neviem, v piatok večer namiesto toho, aby sme išli, do baru, tak by sme radi išli na vernisáž alebo na koncert a takto. Čiže možno takto nejako naučiť aj skrz to. A od toho sú marketingoví manažeri ako ty, Maťko, ktorí o tom dajú vedieť, pozdieľajú to minimálne na sociálnych sieťach, lebo o tom to je. Ľudia to nechápu častokrát, že to podujatie treba spropagovať, treba to nejak skonsolidovať, treba dať o tom ľuďom vedieť. Nie len, že ide sa niečo konať, týmto končí, dám jeden plagát, vôbec to je sústavná práca. Ano. Asi viete, ako to momentálne funguje. K tomu sa dostaneme, ale skúste mi povedať, že čo očakávate od tohto podujatia? Aké možno sú vaše ciele? Čo by ste chceli, aby sa stalo po alebo na podujatí? Možno asi budem nadväzovať na to, čo som pred chvíľkou povedal, že naučiť tých ľudí presne vyhľadávať tie kultúrne podujatia, alebo ich aktivizovať jednoducho. Ide tu o to presne, že je tu veľa mladých ľudí, ktorí chcú niečo robiť a možno aj tak nejakým spôsobom ukázať možno aj tým mladým alebo ľuďom, že dá sa to nejakým spôsobom v Ružomberku a dá sa to posúvať a hlavne osloviť čo najviac ľudí, aby si to prišli, si tam užili a nejako načerpali možno tú estetiku, možno sa niečo naučili. Čiže taký balíček toho všetkého. Najlepšie zo všetkého. Tak, alebo z každého rožku trošku. Takéto podujatie ste vy už niekde videli alebo počuli ste o ňom? Alebo kde ste sa inšpirovali? Či už ako keby ste nejaké podujatie navštívili v takomto rozmere a s takouto myšlienkou, alebo ste si povedali, že toto je diera na trhu, ideme do toho?
Za mňa asi skôr to bol taký náhodný nápad, že poďme to spojiť tú vedu, lebo častokrát sa človek presne pozrie na, neviem, vymyslím si nejaký obraz a častokrát je iba tak esteticky uspokojený a nezamýšľa. Áno, pekné farby, pekné kontúry a tak ďalej. Ja neviem, človek sa vypočuje hudbu a neviem, poteší sa, že je to super, zahmká si do toho, ale málokrát sa tí ľudia zamyslia priamo nad tým konceptom alebo nad tou myšlienkou, čo je za tým. A ak je to umenie vlastne nejakým nástrojom, tak nech ukážme to nejakým spôsobom, alebo poďme sa na to pozrieť. Takže nejak tak. Vy ste teda dvaja členovia, čo ste momentálne prišli porozprávať o tomto podujatí, teda Matej, Maťko. Ty si marketingový manažér a ty, Dominik, ty si projektový manažér, áno? Áno. Vy ale pôsobíte v občianskom združení HÚF. Skúste nám, a samozrejme tam je viacej členov, ale skúste nám možno predstaviť toto občianske združenie, kto ste, ako ste sa stretli, ako vzniklo hlavne to, aby ste sa spojili, aby ste vytvorili nejaké takéto podujatie. Asi len tak na začiatok, na úvod ešte k tejto otázke by som len rád spomenul, že toto podujatie je zastrešené a vzniká aj v spolupráci s občianskym združením Plejady, ktorého zakladateľkou je Iveta Kloptová. A teda aj vďaka nej a vďaka vlastne projektu, ktorý vlastne sme napísali, teda Ivet Kloptová s našou Ivet ho spolu vytvorili. Dve Ivetky sa spojili a vytvorili. Tak a na základe toho asi to bolo takým prepojením presne, ako Dominik spomínal, že to bolo ich spoločným nejakým úsilím alebo nejakou nápaditosťou s našou Ivet. Vznikol Sapart a HÚF viac menej asi tak súbežne by sa to dalo nazvať. Áno, prvá myšlienka bola toho Sapartu kvôli tomu, že chceli sme napísať ten projekt a vlastne ten HÚF vznikol ako taký možno dlhodobejší útvar, ktorý má nejaké také dlhodobejšie ciele. Vlastne akože vznikol iba kvôli tomu chtiču, že spraviť to niečo aj presne ten HÚF, ako keby HÚF rýb, ktorý pláva jedným smerom niekde za lepšími podmienkami. My sme HÚF a plávame. Nejako takto. Áno. Takže ak sme teda ti takto zodpovedali. Jasné, ale poďme si možno aj predstaviť, kto je ten HÚF, lebo aj to je dôležité. Vy teda, vás je 11. Okrem vás je ďalších 9 ľudí. A ja som tu napísala, že každý z vás zastáva nejakú rôznu funkciu. Je tu že štatutárka, event koordinátorka, web dizajnerka, grafická dizajnerka, content creator, alebo teda tvorca obsahu, prevažne na sociálnych sieťach, koordinátorka vzdelávacích aktivít, mentorka komunikácie, technik a tak ďalej. Hej, že treba toľko ľudí na podujatie, aby vzniklo, aby proste sa zorganizovalo? Jednoznačne, aj viac. A takže stále ešte máte pocit, že vás je málo? Áno. Niekedy áno, hlavne keď sa nestíha. Áno. A fakt, že vtedy sa človek modlí, že keby ešte zo 5 ľudí, prosím. Niekto mi toto s týmto pomohol trošku, akože hej, presne človek zisťuje počas tej spolupráce aj ako sa spoznávame ako kamaráti, ako ľudia, ako kolegovia alebo spoluúčastníci, takže vždy je niekto, kto vie priniesť niečo nové a stále, odkedy sme začali spolupracovať, že na začiatku nás bolo podstatne menej a nejakým spôsobom sme si delili tie úlohy, ale stále sa k nám niekto pridal, čo je super, lebo je super, keď sa vždy nájde nejaký nový človek, ktorý chce prispieť nejakým svojim, či už nejakým svojim skillom, ktorý má, alebo v niečom, v čom je takisto šikovný a je to pomoc aj pre nás, zároveň aj pre ňoho, ak sa chce zapojiť do toho, aby spravil niečo lepšie, krajšie, zaujímavejšie pre toto mesto alebo pre okolie. Takže ak niekto chce, môže sa zapojiť. Berete hocikoho, alebo musí mať niečo príznačné pre možno organizovanie podujatí alebo nejaký zápal v rámci nejakej aktivity? Ten zápal určite. Aha, čiže skill je možno niečo, v čom vyniká ten človek, aby sme to aj preložili, lebo nie možno každý vie, tak že čo je skill. Áno. No ako jasné, veď ono tu ide aj o to, že kľudne zapojiť ľudí, ktorí len chcú. A už keď sa chce, tak tá cesta sa nájde. Čiže ja si skôr myslím, že ten skill tam nie je až taký extrémne podstatný. Podstatné je proste presvedčenie, niečo tu zmeniť alebo niečo tu vybudovať, niečo nové. Čiže dôležité ten cieľ, ale viem si predstaviť, že možno na nejakú konkrétnu vec máte všetci iný názor. Už ste sa aj pohádali?
Komunikujeme. Preto je to, áno, konštruktívne snažíme sa nejak takto aj robiť kompromisy, komunikovať, takže tam presne, keď nás spája nejaký jeden cieľ, tak tá komunikácia je ľahšia. Pretože spoločne sa snažíme akože získať tie prostriedky na to, aby sme to úspešne dokončili, aby sa to podarilo, takže už akou cestou pôjdeme, tak to je jedno, ale podstata veci je tá, aby sa to podarilo. Možno skúsim ešte priblížiť, že čo je takou vašou myšlienkou. Vy teda v popise svojej práce na vašej web stránke máte napísané: chceme zjednotiť Ružomberok a prinášať racionálny dialog a prácu s emóciami do polarizovanej spoločnosti. Dá sa to? Bude sa to dať. Bude sa to dať. Je to výzva. Je to výzva. Dá sa... Treba začať asi od menšieho kruhu ľudí, s ktorými sa ty stretávaš, ty si vytvoríš nejaký ten svoj network, tú nejakú svoju sieť a od toho to ide ďalej pekne, prirodzene podľa mňa, lebo často sa stane tak veľmi nejako organicky, že sa niekto pripojí do debaty a to už ťa len spojí a už potom nejakým spôsobom sa začnete možno stretávať viac, častejšie a hľadať nejaké ďalšie spoločné možno záujmy, témy. Takže myslím si, že áno, že cieľ vlastne aj ako húfu, aj ako Sapartu je aj spojiť tých ľudí, aby sme sa stále nejako, že si našli tú cestu k sebe presne, že je nás tu viac možno, ktorí chceme riešiť takéto veci a riešiť presne tú kultúru alebo nejaké takéto zaujímavé umelecké presahy. Tak to hlavne dlhodobejší cieľ, keďže žijeme v dobe, akej žijeme a ľudia veľmi málo diskutujú alebo veľmi málo chcú diskutovať, tak to je asi taký trošku dlhší alebo dlhšia cesta, ale prečo nie? Ako tam ľudia sa vedia porozprávať určite, o tom som presvedčený a keď chcú, možno asi aj, lebo aj nemusíš chcieť. A to je v poriadku, to je tiež, áno. Ono asi možno naozaj je to o tom, že myslím si, že ľudia sa málo rozprávajú dnes. Skôr možno na sociálnych sieťach sa viac ventilujú. Áno. A aj možno presne to, že málo premýšľajú nad takýmito, nechcem povedať, že komplexnejšími myšlienkami, hej, aby sme sa my nejako nenadraďovali alebo niečo v takom zmysle, ale možno niekto nemá dostatok času a možno nejakej takej ani mentálnej kapacity, hej, že teraz sa ide zamýšľať nejakými takýmito vecami, že jednoducho každý máme teraz, presne ako Dominik povedal, že sme v takej uponáhlanej dobe a že možno práve to, že je v poriadku niekedy tak zastaviť a dať si aj taký čas na zamyslenie sa nad nejakými takýmito témami a porozprávať sa. Dostať sa pod ten povrch a byť v tom pod povrchom, aspoň chvíľu sa zastaviť v tejto dobe, akože určite. A na to sú asi dobré takéto podujatia. Dominik, ty si už načrtol, že ako vnímaš tú kultúru, možno v Ružomberku, hej, ale ako vnímate, možno obidva by ste mohli odpovedať, ako vnímate kultúru a umenie na Liptove alebo v Ružomberku, v Mikuláši? Veľmi pozitívne, lebo poznám tu veľmi, veľmi šikovných ľudí, ktoré aj osobne a viem, že tí ľudia tu niečo robia. Možno asi jeden taký... neviem, nejaká poznámka by bola, že presne týchto ľudí spojiť k niečomu. Vytvoriť možno komunitu? Možno, áno, určite, lebo zažil som komunity vo viacerých mestách na Slovensku, ktoré vlastne majú aj dosť veľa kultúry v sebe, kde vidím, že to funguje. A presne preto aj by sme mohli tu niečo aj my takto vybudovať, takú tú komunitu, kde si aj vlastne, či už umelci, možno aj vedci pomáhajú, môžu spraviť niečo nové, možno sa presne takto spojiť ako Matúš s Majom, že hudobne, vizuálne sa spoja ľudia, ktorí sa v živote nestretli, ale chcú niečo nové pripraviť, vybudovať, niečo priniesť, takže určite je to pozitívna vec, ale treba na tom pracovať. Vy už máte určitú časť organizácie tohto podujatia za sebou, veľká časť vás ešte čaká. Čo sú také tie najväčšie výzvy, ktoré vás postrehli pri organizovaní podujatia? Vy teda organizujete podujatie prvýkrát, áno? Áno. A čiže nemáte skúsenosti ako keby s organizovaním, ale nie. Práve teraz ich naberáte. Áno, teraz čo je skvelé, učíme. pretože ja si myslím, že mladých ľudí treba podporovať a treba im možno aj tú cestu zjednodušiť, neskomplikovať. Ale skúste nám naozaj reálne popísať, aké sú tie úskalia, ktoré musíte čeliť. Lebo to nie je len o tej inštalácii, hej, že proste bude tam niečo krásne, bude tam niečo farebné, bude tam, neviem, ekologický pohár, hej. Ale za tým všetkým je milión ďalších malých drobností.
možno nejaké tie hlavné výzvy, ktoré vám napadnú, môžete spomenúť. Najhlavnejšia výzva sú vždy peniaze. Vždy boli a budú. A ono, ako sme podporení z Fondu pre podporu umenia zatiaľ, takže toto sa tešíme a veľmi sme radi, že máme nejaké peniaze, ale stále ono hľadať presne sponzorov, hľadať granty alebo robiť ten fundraising alebo crowdfunding, čiže Taktiež nám teraz aj prebieha kampaň cez Donio, takže keby ste nás chceli podporiť, tak tu niekde vám možno budeme vedieť dať link a môžete sa na to pozrieť spoločne s nami. Určite áno, treba len kliknúť, to je všetko, čo môžete spraviť, kliknúť a podporiť však. Tak. A za mňa ešte asi teda organizácia a komunikácia určite je kľúčová, ako sme aj spomínali, že nie sme my všetci nejak sa poznáme, ale nie úplne všetci, nie dlhodobo, takže toto niekedy je naozaj výzva nájsť si možno nejaké tie... Nechcem povedať medze, aby to znelo akože v negatívnom slova zmysle, ale presne, že čo môžeme od seba očakávať, čo zvládneme, čo dokážeme, ale samozrejme je lepšie byť nastavený tak, že áno, dokážeme, zvládneme a keď je nejaká možno stresujúca situácia, nenechať sa tým odradiť a pokračovať ďalej. Hlavne netreba žiť v komforte, ono to je dosť častá vec, čo sa deje všade v podstate, že ľudia si radšej vyberú ten komfort ako nejakú nepríjemnú situáciu a práve, že treba sa aj posúvať týmto, že dávať si tie výzvy, áno, že skúsme to spraviť, možno dokážeme, určite to dokážeme, poďme na to, čiže asi to je taká podstatná vec, ktorú by sme... Viem si predstaviť, že to musí byť naozaj náročné, celý tento proces absolvovať a treba mať tú silu a vidinu toho, že sa to podarí. A možno ty, Maťko, mi vieš povedať, že je ťažké získať ľudí, alebo aspoň dostať do povedomia takéto podujatie, predsa len asi treba veľa cieliť na konkrétnych ľudí. Je to náročné? Áno, je to náročnejšie, záleží aj pre niekoho, je niečo také akože veľmi prirodzenejšie, napríklad naplánovať možno nejaký obsah, že možno vytvoriť nejakú grafiku alebo niečo také, že pekné, zaujímavé, tak nie je pre mňa osobne až akože takou veľkou výzvou, ako možno potom presne ten proces, že neviem, nejakého toho uverejňovania, zdieľania a dávať to do toho povedomia, lebo nevieš, že kto si to všimne a treba už aj počas toho niekedy premýšľať, že ako napríklad naplánuješ ten príspevok, čo je teraz zaujímavé a toto je veľmi ťažké, lebo sa to stále mení. Sú to veci teraz fičí takéto reelsko, teraz takýto TikTok, teraz ti stačí fotka, teraz už nestačí ti len fotka, že je aj toto výzva a hlavne som tak bol aj prekvapený, že koľko naozaj toho marketingu to ako keby vyžaduje, že uvedomili sme si vlastne, že je to taký ten základný kameň, lebo touto formou marketingu my vieme komunikovať ľuďom, že čo pripravujeme a nikoho nemôže ľudí zaujať niečo, o čom nič nevedia. Takže toto je tiež tak to je dosť podstatné, lebo presne, ak sa to neodkomunikuje tým ľuďom, a aj keď to môže byť najgeniálnejšia akcia na svete, ale keď tí ľudia tam neprídu, tak potom je to na nič. Čiže to je veľmi dosť naša podstatná súčasť. A aké máte z toho zatiaľ pocity? Keďže ste v procese toho organizovania, vymýšľania, skúšania, naozaj, že spájania, aké máte z toho zatiaľ pocity? Ako za mňa super, už len z toho titulu, ako sme teraz spomenuli tie sociálne siete obzvlášť, tak keď už tam niečo je na tých sieťach, nejaký content, tak keď vlastne to len nejako my medzi sebou prezdielame a vidia to nejaký zase naša nejaká tá sieť tých sledovateľov, dajme tomu, aj akože v rámci súkromného profilu, tak veľmi pozitívne na to ľudia reagujú správami, že wow, super, že niečo takéto robíte, že tešíme sa, že určite, ak vám vieme nejako pomôcť, vieme vás nejako podporiť, tak kľudne mi daj vedieť, takže toto je akože že super, že za mňa toto je také gro. Možno aj týmto ukazuje takto, že tí ľudia to chcú možno, že chcú zažiť nejakú tú kultúru alebo... Čiže dôležitá je spätná väzba asi však, aby ste vedeli, že možno je o to aj záujem, aj by ľudia prišli, ale ono je dôležité aj toho človeka, čo vám napíše, ako keby pretransformovať na to kvázi námestie, alebo teda do toho parku, kde príde. Že toto je asi ten dôležitý proces toho celého. To je inak dosť taká výzva. Skúste možno nám popísať, že ako dlho trvá pripraviť takéto podujatie. Predsa viem si predstaviť možno, že niektorí si myslia, že to je takto, hej, proste za mesiac je podujatie hotové, alebo možno skúste mladým ľuďom, ktorí sa boja a možno skončia pri nejakej takej otázke financovania, že nech pokračujú ďalej a nech sa nevzdávajú. Skúste možno povedať, ako dlho trvá takéto niečo vôbec vytvoriť, vymyslieť a tá celá príprava, ako dlho trvá. Akože záleží na tom, že či už vlastne napríklad ako OZ-ko je rozbehnutá alebo nie, ale keďže my sme začínali úplne z nuly, z ničoho, tak ten projekt sme písali v januári. Teraz je august, čiže tých 8 mesiacov už je
Doba, áno. Aktívne sme začali na tom pracovať, možno naozaj tak nejako, ak to mohlo byť v máji, alebo nejak tak... No v marci už vlastne OZ-ko bolo online. Kedy boli tie prvé stretnutia a vtedy to bolo také, že dobre, stretneme sa za 3 týždne, že dovtedy nejako nemáme, ale už to naberalo na tých obrátkach postupne a už potom od mája naozaj tak aktívne, že sa stretávame veľmi často, dávame si proste nejaké úlohy, ktoré treba plniť, aby sa to posúvalo, aby to nestálo na mieste. Takže nie je to jednoduché a hlavne niekedy sú to aj fakt také technické veci, že ty si povieš, že však čo tu v parku, tu spravím taký koncert, tu tam dám takú inštaláciu, ale to všetko proste sú... Musíš prísť, musíš merať lampy, musíš merať šírku a tak ďalej, čiže... A povolenia a schválenia. Presne tak. No, hej. Ale ja som sa strašne smial, lebo včera som fakt bol v tom parku merať lampy, či sa na ten stan reálne akože vôjde. Takže ako... No, a vôjde sa? A mal by, no snáď. Tak tomu radím, teda, aby sa tam obchal. Ešte len začínate, ako som spomínala, teda toto je vaše podujatie, možno ktorým sa chcete asi aj prezentovať. Máte v pláne vytvoriť aj ďalšie podujatia? Prípadne aké? Skúste prezradiť, ak máte nejakú víziu. Ja viem, že toto asi organizovať trvá dlho, ale ak máte niečo, či to bude spojené s umením, alebo ja neviem, niekedy spravíte nejaký gastrofestival, alebo... Čo nie môže byť, ale ono vízia určite je eventuálne alebo do budúcnosti vytvoriť tu nejaké kultúrne centrum, kde práve budú prebiehať takéto podujatia, ako presne môže byť aj festival jedla, alebo vernisáže, prednášky, čítanie poézie, koncerty, hocičo. Diskusie, možno nejaký live Liptov Lab, napríklad Liptov Cast. To je v pláne. Áno, no. To je v pláne. Treba nájsť priestor a možnosti, čas a tak. Áno. A práve toto presne, že toto sa mi páči veľmi, lebo toto aj okrajovo mimo OZ-ka a mimo Sapartu je niečo, čo my sme s Dominikom veľmi už dlho o tom tak len akože snívali, hej, že ja som tiež mal veľa skúseností takých dlhoročnejších v rámci gastra v Ružomberku a akože gastro v Ružomberku podľa mňa je v rámci svojich možností veľmi super. Súhlasím. Ale aby to bolo viacej nie o tom gastra, ale aby to bol taký kultúrny priestor, že ak nejaká malinká kaviareň, že si tam vieš dať niečo, hej, nejakú kávičku, niečo také, že by bolo super, ale presne ten kultúrny priestor, kde sa môžu organizovať rôzne zaujímavé udalosti v budúcnosti a už to, aby to nebolo možno aj to, že teraz niečo robíš fakt pol roka a bude to jedno a potom uvidíš to ďalej, ale by to mohlo byť na nejakej pravidelnej báze. Ja neviem, že raz za mesiac si dáme toto, potom raz za mesiac si dáme toto, že toto akože... Potom akože ku koncu by to mohlo fungovať na báze, že fakt sa tie podujatia budú, alebo akcie sa budú konať možno každý druhý deň, alebo každý deň. Inšpirujeme sa viacerými vlastne tými kácečkami po Slovensku, že vieme, že sa to dá. Tak ten cieľ je možno fakt vybudovať aj v Ružomberku, lebo Ružomberok je dosť dobré mesto na to, lebo je tu univerzita, je tu križovatka, spája to proste veľmi veľa miest. Čiže tí ľudia tu sú a len ich treba nasmerovať, že aha, že poďte sem a možno tam aj naozaj prídu. Dúfame. Ako ste počuli, chalani majú naozaj veľa energie a veľa sily zorganizovať podujatie v Ružomberku, tak určite príďte, ale ešte predtým vás na to podujatie pozvú chalani. Takže príďte 18. októbra 2024 na udalosť Sapart v parku Štefana Hýroša. Budeme sa na vás tešiť. A my ďakujeme, že ste prišli do nášho podcastu. Majte sa a držíme palce. Ahojte. Ďakujeme, ahojte.